V podstate moja prvá Suzuki bola v roku 2007 a veľmi príjemne si spomínam na túto spoluprácu. Dirigoval to, myslím, pán Srovnaný, a ak sa nemýlim, a viem, že réžiu robil veľmi významný režisér, trošku kontroverzný, alebo tak sa poníma pán Konvičný, a bola to výborná skúsenosť. A v čom by boli odlišné? Táto inscenácia Butterfly je takisto krásna, pozorovodná, aspoň z môjho pohľadu. A spája ich v podstate, obidve tieto inscenácie spája sugestívny pohľad obidvoch režisérov. Je to veľmi vnútorne spracované, významovo, vzťahovo. A musím povedať, že sa mi veľmi dobre spolupracovalo s celým kolegiálnym našim tímom, takže veľmi sa na to teším a práca bola aj s inscenačným tímom veľmi príjemná a myslím si, že divák snáď ocení, že bola aj čo najlepšie prevedená a o to sa budeme snažiť, aby tak bola aj prevedená divákom. Tak táto postava Suzuki je v podstate taká dosť vnímavá a tým, že je tou najbližšou priateľkou v podstate Madame Butterfly, sú priateľky a má naozaj takú tendenciu ju ochraňovať a v tých najťažších chvíľach byť pri nej. A Pucciniho hudba to tak umocnila, že z reality, v podstate by som povedala, z reality je tam silná emócia, že zohráva tam veľkú rolu v príbehu, teda zohráva veľkú časť takej tej vnútorného napätia rola dieťatka, ktorá tu je a ktorá to dieťa vždy urobí veľmi silnú emóciu a musím povedať, že sa v tejto roli cítim veľmi dobre. Je to taká kvázi trošku materská postava, lebo má tú tendenciu ochraňovať. Či sa týka reálneho života, som matkou, aj keď Suzuki tuto není v roli matky, ale cítim to krásne spojenie medzi dospelým človekom a dieťaťom a tu v Pucciniho hudbe je to nádherne stvárnená situácia.